Marcel, aké sú tvoje bezprostredné pocity po prvom zápase? Sa vyhralo, tak sú dobré pocity. Rád som si aj zašportoval, trošku som sa vypotil, podlej dobe som behal, takže je to trošku iný šport pohybovo, ale ja to mám rád. To absolvujem aj v rámci prípravy letnej. Keď sa dá, tak si zahrám s chalanmi, tak som rád, že som tu bol. Ako sa upiekol tvoj prestup a kto ťa oslovil za AS Trenčín? A prečo práve AS Trenčín? Tak lebo je to doma, no tak chodím tu hrávať florbal každý týždeň, každý druhý týždeň a kamaráti blízky to hrávajú takto ligu, tak sa opýtali, či by som chcel hrať, tak som povedal, že áno, tak som bol tu. Florbal je z veľkej časti bezkontaktný šport, nebudú ti chýbať strety pri mantinely? Nie, vôbec nie. Na drese máš svoje obľúbené číslo, no meno namiesto Hosa Hos, aký je dôvod, chýba tlače? Nie, to je moja prezývka v Amerike aj v Rusku, takže tak ma volali. Tento zápas bol pre teba jednorazová záležitosť, alebo ťa budeme môcť vidieť na ihrisku aj v ďalších zápasoch? Tam je prezident aj tréner, to sa musíte spýtať jeho, že aká je dohoda, ale ja som si myslím, že podpísal zmluvu na domáce zápasy iba, takže uvidíme. Otázka na záver. Zaslúži si podľa teba florbal väčšiu pozornosť? Tak ja si myslím, že by sa patrilo, však ten, kto to má rád a ten šport, tak je to populárne, si myslím, a ja to aj sledujem, keď to hrá vo Švédsku, alebo v Norsku, alebo severnejšie krajiny to hrávajú, liga je populárna, tak bolo by dobre, keby sa to zviditeľnilo, ale to už nemám na to ja nejakú moc, tak ale ja si to rád zahrám.